Kedysi pred rokmi videl jednu nádhernú scénu v televízii, to bol taký film o autoškolách, ako do auta sadá inštruktor a šoférka, ktorá ide prvýkrát jazdiť. A ona si sadla za volant, roztrasená, obrátila sa na toho inštruktora a povedala: ja sa bojím. A inštruktor povedal: aj ja. No, ale žiaľ, teda ja som urobila vodičak na prvý raz a možno aj vďaka tomu som urobila niekoľko takých, ale úplne nevinných kolízií. A taká kolízia je niekedy aj na niečo dobrá. Eni raz vyskočila platnička krčná a nemohla šoférovať, lebo nemohla vôbec otáčať hlavou, tak som sa jej ponúkla, že ju domov zaveziem. Tak som ju viezla a keď sme prechádzali z vedľajšej na hlavnú, išla som dosť rýchlo, tak som skočila na brzdu. Prudko som zabrzila, podskočilo auto, podskočili sme aj my a Eni skočila nazad platnička. A bola mi za to veľmi vďačná a povedala mi, že ty si bravúrna šoférka a kedy najbližšie by si ma mohla odviezť, lebo potrebujem vytrhnúť zub. Ale to si už nepovedala, že som celý čas držala dvere tvoje, aby neodpadli, lebo mala také dvere. Tiež, ty patríš do tejto kategórie. No? Ale s tým, že kto najviac spôsobí nehôd, môžem vám zaručene potvrdiť, že najmenej nehôd spôsobia tí, čo neurobia vodičák a nejazdia. Je to možné. No. Jeden môj známy, ktorý mi bol inštruktorom v autoškole, tak mi rozprával, že mal takú klientku, ktorá sa na prvej jazde sťažovala, že vždy, keď niekam odbočujem, prestane mi fungovať jeden blinker. A to má logiku. Ja som dala raz Milanovi takú hlúpu otázku, sme v Ivanke na Dunaji prestupovali z auta do auta a Milan tam mal zaparkované auto a povedal, že ma domov zavezie. A ja som teda prišla k tomu autu a prišiel aj Milan a ja som sa ho pýtala, že a ty kde budeš sedieť? On povedal, že môžem sedieť aj vzadu, ale potom tu budeme týždeň. Je taký vtip, že jedna žena robila vodičak na trikrát pravdepodobne. A išla na svoju prvú samostatnú jazdu a keď sa vrátila domov, tak bola veľmi bledá, sklesla a ten musel veri, tak ako prvá jazda, čo? A on nechce sa mi o tom vôbec ani rozprávať. A čo je s autom? Zajtra si noviny, dočítaš sa. A raz vraj prišla domov manželka a zdôverila sa, že pri cúvaní do garáže nabúrala a manžel rozčúlený sa pýtal, že ako je to možné. A ona povedala: no hlavu, však ty si mi povedal, že toto je 10 cm.